Dobry dzień. No. Dobre sme, ale nevidím. Nevidím, kde je. Podľa mňa za týmito dverami bude. Teraz neviem, či tam niekto je? Áno. Nebývajú otvorené dvere? Nebývajú, no toto je. Asi už niekto zobral. Už tej kačence pán tle. Aj. Toto je ona. Bože. To je tá práva. Je to celé biele a rehoce sa to. To by mala byť nevesta podľa mňa. Čo? Je to ona? Môže byť. Je to ona. A to je vidieť na tebe, jo? Ty si úplne hotový. No výborné, tak keď si tak krásne identifikoval svoju vyvolenú čoskoro manželku, môžeš odovzdať túto krásnu kyticu a potvrto skromným podotýkam skromným vlastným. No. Ideme tlieskať, nie? Ketuša, vám to nevadí, čo? Nie, ja im to vedem. To som tu ja. Nevím to vydržiť. No dobre, takže milá nevestička, nakoľko tento mladý muž, ktorý sa náš sprievidze sa spolu so mnou a s touto svadobnou osádkou sa snažil dostať, ale našli sme nakoniec, chcem sa opýtať, či môžeme pristúpiť k odobierke. A môžete. Tak, dobre. Predstupujem dnes pred vás, aby som vám oznámil, že tu prítomný ženích sa práve dnešným dňom rozhodol zanechať svoj stav mládenecký, aby ho zamenil na stav manželský. Ale predtým, než tak urobíme, dovolte mi, aby som nevestu o dozdanie mládeneckého pierka požiadal. Preto, ak si nevesta súhlasíš, tak ťa láskavo žiadam, aby si pierko priplúd privolila. Ďakujem. Ženichy, nevesta, nevždy ste boli takí ako dnes, kedy si dávno v rodnom Humne prežili ste svoje detstvo. Častokrát ste svojich rodičov nepočúvali, pretože ste vyrastali v divokom toku času a iba dnes si ich všímate o trochu viac. Rozpačito hľadíte na ich vrásky, ktoré ešte nemajú a určite si želáte, aby vám odpustili vaše prehrešky. Drahí svadobní rodičia, naklonte sa na chvíľu svojim deťom, ktoré chcú spolu s vami spovedať. Je to už dávno, keď ste ich privítali na svet. Ďaleko za nimi sú chvíle, keď počúvali vaše prvé rozprávky, učili sa chodiť a spoznávať svet. Prítomnosť ich privádza k dnešnému dňu, kedy si uvedomujú, že v každej vašej vráske páli vrecko soli. Drahí svadobní rodičia, v tejto chvíli by vám chceli vaše deti za všetko v živote poďakovať. V prvom rade vám, drahé svadobné maminky, že ste im dali život, ten najvzácnejší a najdrahší dar. Vám, drahí svadobní ocinovia, že ste vždy nad nimi držali ochrannú ruku a keď možno potrebovali založiť, tak ste ich založili. A teraz vás poprosím, milí snúbenci, aby ste teda pristúpili k vašim rodičom a odovzdali im darčeky, ktoré máte pre nich pripravené. Milí svadobní rodičia, v tejto chvíli, keď vám vaše deti poďakovali za všetku výchovu, lásku, obetavosť, ktorú ste im v živote dali, ešte vás chcem láskavo poprosiť a požiadať, aby ste im dali požehnanie v sobášu. Že nakoľko máte svojich úžasných svokrovcov, aj im sa patrí poďakovať. Nech sa páči. Držte sa.
Držte sa pokope. Držte druhý. Dobre, výchová nula. Na vaše deti, aby boli spolu šťastní, na večné manželstvo, ale hlavne na zdravie všetkých, nech sme zdraví. Tak, na zdravie. Nech je Pán Boh s nami. Tak. Výborná. Zaspávané hviezda v zelenej dubí. Šla pro ňu mamka, prišla pro ňu mamka. Svätého omše prosíme všemohúceho Boha o odpustenie našich hriechov, aby sme oslávili s čistým srdcom. Som za nás hriešil myšlienkami, slovami, skutkami a vzhľadom vám ani dobrého. Modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa. Čítanie z knihy piesni. Pritisni si ma na srdce, staň iste, ako pečať na svoje rameno, lebo láska je mocná ako smrť, a vaše trdá ako pocvetie. Jej pára do ohňa plápuje a božské plavene. Ani veľké plody lásky neuhasia a rieky ju neodplavia. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom.
Bratia, usilujte sa o vyššie dary milosti. A ešte zvyšnejšiu cestu vám ukážem. Keby som hovoril ľudskými jazykmi, a keby som mal dar proroctva, poznal všetky tajomstvá a všetku vedu, a keby som mal takú silnú vieru, že by som vrchy prenášal a lásky by som nemal, ničím by som nemal. Sviatosti spečati vašu lásku. Preto som vás pred Bohom a cerkvou pýta. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Pavol a Miroslav, ste rozhodnutí žiť v úprimnej lásky a o zaujímavé úcte po celý život? Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cerkvou. Ste ochotní z láskou prijatiť ako dar Boží a vychovať podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cerkvi? Áno. Áno. Vy teda chcete uzavrieť sviatosti manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cerkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Pavol, beriem si teba Miroslava za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom, že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Miroslava, beriem si teba, Pavol, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že sa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja dnes sa keď srdne potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo. A požehnávam ho. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Teraz vám požehnám kríž, na ktorý budete písať manželskú vernosť. Modlíme sa. Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento kríž, aby nám bol ochranou a priviedol nás z lásky. Nech upevňuje našu vieru, nech nám dá silu na dobré skutky a priniesie vykúpenie. Nech nám utekol žiali a štítom i zbraňu proti všetkým nástrojom zlého. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Milí novomanželia, tak sa teraz chcel potvrdiť, čo ste si nás zaslúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Teraz nám požehnám snubné prsteny. Požehnaj, Pane, tieto prsteny. Žehnám ich tvojom menom. Aby tí, čo ich budú nosiť,
zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo zeme láske do smrti skrze Krista, nášho Pána. Miroslava, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milí novomanželia, teraz si môžeme dať prvý novomanželský post. Nech vás požehná na deťoch, nech vám dá potešenie s priateľom a pravý pokoj so všetkými dobrými. Amen. Nech vám dá milosť byť svedkami Božej lásky vo svete a dobrodincami trpiacich a chudobných, aby ste raz boli priateľmi večných Božích prívitkov. Amen. Aj vás všetkých prítomných nech žehná a svoj milostrom sprevádza všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Chodte v pokoji.
Ahojte. No. Kamera mám pod sebou, výborne, teraz dávajte pozor. Novomanželia sa budú boskávať, vy dáte všetci hore ruky a tlieskate im, viete ako? Akože teda, že im to prajeme. No, dáme ručičky hore, tak, a vy sa cmágate. Pozor, pozor dajte. Pripravení? Áno. Čo majú robiť? Dívame sa, sestranda veľká. A ideme, 3, 2, 1 a šup ho. Také krovie, hlavné, aby nezdrli. Po ktorej strane mám mať manželku? Dobre, máme, nie? Toto som neštudoval. No, tak opačne, poďme. Po pravej strane, presne tak. To si nepamätá, ale no. Keď bol slobodný, kostole to bolo naopak. Áno, kostole to bolo... Bože ty. Mama rodiny ešte na pravo. Na pravej miere. Zle ste z auta vystúpili, neviem. Vyšnícaň, takú peknú pusu, poďme na to. Ja si myslím, že toto bolo veľmi málo, tak poprosím vám 22 pokus. Tak vyskúšajte trošku lepšie. Čiže toho zlého len malinko. No, a že vraj chlapi, že sú viacej. No, skúsime. Dneska musíte všetko. No. No a dúfam, že ten život budete mať výborný. Tak toho vám doprajem. To sú lepšie, čo? Mám zase, že vraj chlapi, že sú viacej. Že? Tak. No a mladý muž, keď nahnevame polovičku, tak najlepšie, ako sa udobrujeme, ideme žehniť, že? Áno. Váriť, práť, o nebudú sa postarať a podobne. Čo? Dievčin, to sranda, že? To tak nebýva, ale ja poradím, tak celkom dobrá cesta je tá, že dáme takú sladkú pusu, tak poďme na peniaze. No a teraz potrebujem nohy, aby sa neprivali na tom parkete. Vydá sa ostatne na sucho, ale vnútri sa to polepší, volá čo? Toto už je výborné, že to je už lepšie, že? Super. Ďakujem veľmi krásne. Mladý muž, tu máme písací nástroj. A napíšte sem, ako budete svoju manažerku, manželku doma volať. Zlatinko, pokladník, cukríček. Ja neviem, ja by volám inak, ale... Tak ideme na to. A to neuvádzaš. Nie. Miš. No. Miš. No dobre, teraz to otočíme. Otočíme, aby to nebolo také jednoduché. Potom. Ale
Ale! A teraz idete vy na to. Mladým už chytíme ten tanier. Spolupracujeme. Ako terč. Opla. Kur. No super, počkajte, počkajte, počkajte. Teraz si to zase vymeníme. Mladý muž, zase to, podajte mu fixku zase. Mladý muž, prosím vás, jedným ťahom urobíme také spoločné srdiečko, takto, hej? Že, šu? Jedným? Jedným ťahom, jedným ťahom. Keď zase z vrchu, tak musíš jedným ťahom, poďme na to. Cez prsty. Výborne. A teraz si to zase vymeníme. Vymeníme. A nevestanám sem, napíšte dneska šida. Chytíme mladý muž. Som sa chcela opýtať, že ako, koľko je dneska. 27 sa mi zdá. 23. 23? 28? Áno, 28. 8, áno, ešte. Máme to aj vygravirované, aby sme nezabudli. Výborne. Čisto vymeníme. A nikde nám urobíte ešte smajlík. Môže byť? Výborne. Tak teraz potom vás poprosím. Teraz poďte k sebe, tak vyššie, bližšie, bližšie, bližšie. Nie, nie, tak k nám sa otočíte. Alebo tuto, týmto. Teraz k sebe ukážte, čo ste vytvorili. A peknú pusu sa vycmágame pri tom. Zakrieme decka oči, aby nám nefrklo. A môžeme ísť na to, hej? Trošku poznal nejakú predstavu, vedel by, že nemala rada zimu, a to sú, že
neviem, že by členský môž sa mi nestalo teraz. Majú rastie s pánom. Pani nami sa podarilo ju vytiahnuť z teplej postele pod chladom dekú hviezd. Navadili len modu bor a krásnym výhľadom, ktorý nie sú len v knihách, či vo filmu, ktorý má tak rada. Videl Mirkov, ako to čo už bola. Nehybujú sa nebude, ja mám plný potenciál. To, že niekto tak rozumný a hrdý ako ona, môže byť výmenšený sebecký, podelný a plný lásky, z neho, ať sme si úprimne, skoro až neuveriteľne. A preto to vedomu je krásna kobiela, počkaná inteligencia, humor a nádherná láska. Komu sa podarilo byť vľúbený, je naozaj šťastný človek. No a vtedy si pomyslel, že som ako ona nájde za volantom autobusu. Deň, keď mi o ňom prvýkrát rozprávala, jej emócie skákali značenia do neistoty a znova do oskovovania. Veľmi sladké. Bolo to prvýkrát, čo som ju videla v takom rozpoložení hľadom chalana. Samozrejme, nikto nie je dokonalý, aj keď moje očakávanie vždy bude, alebo k tomu budem mať veľmi blízko. No vyzerá to, že ich nedokonalosti je obie perfektným celkom a tento celok je priam hodný na krásnostiach. Predsa len spájame veci nie preto, že sú si podobné, ale preto, že sa doplňajú. Tento pár si bude užívať dlhý a krásny vzťah, pretože oni si tiež prinašajú z toho dvojho to najlepšie. Dorastla som do viery, že on ju bude ochraňovať ako vzácny dar, ktorý ona je, že ju bude ľúbiť, zbožňovať a rešpektovať tak, ako ona jeho. Aby som pre odpovedala, pár iné poznajú iba krátko a nie až tak dobre, ale aj mám nasledovať starú uvarenú radu, že podľa priateľov spoznáš, aký človek je, táto spoločnosť je dostatočne uspokojený. Keď som dnes stretla ľudí, ktorí sú starostliví, plní lásky, podľa ktorých je vtipný, ja to tu so mnou vlastne ešte až tak často nepoplýva. Bol som rád, že vidím okolo mierky ľudí s humorom. Pretože smiech je nielen ďalším liekom, ale dobrým starým materiálom pre akýkoľvek vzťah. A ako mi rozpovedal si jeden starší pán, dôležité je zobrať si človeka, ktorý ťa aj hodí hnevu či smutku vie rozosmiať. A s týmto slovom by som rád dokončila môj príhovor, pretože s určitosťou viem, že títo dvoja si vedeli ľudí na tvári, že som na akýkoľvek čas. Tak si pripravme na lásku, ktorá by bola ničí a keď by bola delená dvoma na smiech a šťastné konce. Ďakujem za tento krásny príhovor, ktorý bol na spameť z niekoľkých až pôjdech. Venovaný našim novovážovom, a teda, ako už bolo spomenuté, pozdvihnime čaše, postajme a pripíme na zdravie našim novovážovom, aj krásny, nádherný manželský život, hlavne nech je väčší. Na zdravie a tam zadušať, hrnky si najviac zaplatili. No, a ideme. Polievka je málo slaná, nebesa je nedostaná. Polievka je málo slaná, nebesa je už postaná. Výborne, pozrie, ešte chcem môj zlatý, ten je hotový z teba. No, milí zálevy hostia, ja to už nebudem zdržiavať. Ja vám prajem dobrú kúru. Nikola, tu ideš? A páta? A tak to prvom je.
Dievča už sa ráno češe, stratenou dolinou spev sa nesie, oh. A po dvore všade lieta perie, už sa dievča už sa z domu berie, oh. Nevesta si dáva biele šaty, biele šaty, biele šaty, biele šaty, biele šaty, biele šaty. Nezabudne na nás, do trulice bude hádzať kvety, hádzať kvety, hádzať kvety, hádzať kvety. Už sa dievča, už sa ráno češe, stratenou dolinou spev sa nesie, oh, oh, oh. Všade lieta perie, už sa dievča už sa z domu berie, keď sa rozvíjajú. Vtedy ma mamko daj, kedy ma pýtajú. Ja si myslím, že ten potlesk hovorí za všetko a je to aj vidieť na našich domovážovách. Áno, áno. Aj ženy mal možno, že trošku maličký obmedzený priestor na ten tanec, ale zvládol to a vidím, že potlesk je samozrejme jednoznačný. Naučili láske našej rodnej zemi, naučili láske našej rodnej zemi. Poliale si lúky, bol náš domov druhý. Poliale si lúky, bol náš domov druhý.
zavieval, keď ma ho rovodil. You call me senorita.
Wieś, jedna láska je vždy pravá. Vieš, dotyk v dlani po nej trvá, po nej zvýši tón, po nej zvýši chuť, nejde z hlavy von, nejde zabudnúť. Vieš, jedna láska je vždy prvá. Vieš, smietka v očiach po nej trvá. Po nej zvýši tieň, po nej zvýši dym. Ešte o nej viem, už ju nevidím. Je zimná, zime letná, po nej zvýši vlak, po nej zvýši list, ten vlast nemá čas, ten list nemal prísť. Viem, jedna láska je vždy prvá. Viem, možno chuť či dym, ešte o nej viem, už ju nevidím. Prvá je tá, s dvorou a kým, keď smieš byť s ňou, keď smieš byť s ním. Prvá je tá, z troch súdnych slov. Tak sa navážam.
ako ty už mám skúsenosti. Milí svadobní hostia, podľa paragrafu 122. Zadne si. To je sranda. No to bude sranda, bo ja keď si ťa zapíšem. No, momentík, no asi niečo vybavím. Ja už nebudem ručiť. Meno? Občanský. Sa utišlo večer. Takže meno moja zlatá krásna. Ja som hneď aj u vás. Ja mám času dosť. Práve mi začala služba. Takže meno? Čo? Máte nočnú? Moja mama je nočná hranejšia, ale skôr teba by som sa opýtal, že či ti nevadí, že budeš dlhšie do rána. Nie. Lebo u nás na CPZ-ke máme voľné, vieš? Dobre, nevadí. Takže meno si píšem, ale matrovať vieš, že? No, to ti ide. Tu máš, keď si chcela tvrdý. Dobre, Zuzka, takto sa dohodneme. Ty mi kúpieš do Dregerika, ja vyhodnotím. Ak to bude dobré, posedkáš, keď nie, pôjdeš so mnou na oddelenie, dobre? A hneď potom za tebou pôjde túto seniorka. No ja čo si soplíky utierame, máme to byť? Dúfam, že nie. No dobre, tak túto máš. Ja neviem, kúkať do toho. No to sa naučíš, ja ti to. Ty si inteligentná. Počkaj, ma nechci ma nahnievať, dobre? Ja som ako celebrita. No, ty si celebrita, už ťa aj točíme, pozri sa. To kolega, podržite mi to. Donedávna autobusára už kamera má, že? No, tak kúkaj moja. A koľko treba nafúkať? No tak hodinku asi, nie? Tak nie. To je na chvílinku, ja ma vyhodnotím, urob fú a ideme, no, urob fú. Nemôžem, lebo sa smiem. Dobre, nebudeme sa na teba kúkať, dívajte sa všetci hore. Poprosím teraz do stropu, sa dívame a na nezúska sa uvolí. Dobre, stačí. No moja zlata, to je krása, toto čo má znamená. To je ten malý. Malý moment. No čo sa ty kurva ukázal? Zuzinko, ty si pila? Nie. Popýtal je si, že buď to si dá z hlavky vienok sňať, alebo hlavku sťať. Čo odpovieš chujový orgán? Hlavku sťať. Tak, mne sa na tebe páči jedna vec, že ty si síce svojím spôsobom veľmi sebavedomé dievča. Naostrím si balašku, ktorá je tupá jak majiteľ, Ešte nie, to mám zúfera. Kým si aká je tupa? Čo, neboj sa, nechci, alebo zabudí, že by som ti očlacol, čo? No, prosím, poď sa na chvilinku, lebo tieto dievčatá majú robotu. Poď moja, ty si taká vtipná, zábavná. Ja, ty pôjdeš na hotele. Zostaneš pomadre, to je voličke. Takže zvíň je za clo. Dobre, takže milá nevesta, mi dnes taká pýta tretí a posledný krát. A vieš, čo som si povedal, že toto evidentne s tebou nič nerobí, že? Nakoľko sme zistili, že ženy má modrú krv, preto má aj modrú košelu, keď chodí v tom autobuse, použijeme túto zbraň 18. storočia, ktorú ešte radšej udalo palpisti, nejak kde bude. No. Daj sa dole nižšie do obuzi. Výborne. Takže my máme na zlatá nevesta. Medzi tretím a štvrtým stavcom to máš dobre vyvinuté, keď švacneme gebuľku a potom sa hovorí, doma trovala. Čo ste taký nervózny strnuli z vadovčania? Veď sa uvoľnite, niektoré hovada si to aj natáčajú. To je... no, takže bola moja milá zlatá nevesta. Ide sa ťa pýta tretí a posledný krát, ale ty si veľmi dobre rozvať, čo povieš orgánovi, lebo povieš ti, že už nie som ten normálny. Buď to si za zlatky vienosňať, alebo hlavnú ste, čo mi odpovieš? No vienok sňa, no čo budem vrátky robiť? Ale dobre, si si jednou. S Bohom ostávajte, hej, mamičky neprahy,
Zákon, samozrejme, nie policajný, ale svadobný, ktorý hovorí jasne, že v tejto chvíli sa naša nevestička dobrovoľne vzdala svojej slobody, ktorá kvela v jej krásnom vienku. Ale preto vám už predstavujem nie nevestu, ale našu slobodu, už teda zadanú dievku. Gazdinu, potles pre mňa. Oh,
cestou chorou, ste sa dali, vy ste šťastný, život pravý. Cestou chorou, ste sa dali,